Zdravím vás, dámy a pánovi, ja vás vítam nového videa a dneska vám dám radu epizóda číslo 1. Takže dávam radu pre začiatočníkov youtuberov. Takže vždycky, keď začínate s YouTubeom, tak vždycky si dajte nejakú, vždycky tam máte, určite tam máte vždycky, takže napríklad vymyslím si, ja sa volám Chameleon, takže som tam mal vždycky C, hej? A takto si to nechávajte a nezmenujte si, že si tam dáte napríklad svoj Instagram, ako takto si napríklad otvoríte a dáte si to namiesto toho C, to si nikdy nedávate, hej, lebo sa to môžete dostať ban, no nie že ban, ale môžu vás za to chytiť policajti a tak ďalej. Dobre, potom nikdy si tam nedávajte, že si tam dajte informácie o kanáli a nikdy si tam nedávajte, že napríklad ja som Nikolás a mám 8 rokov alebo 9 rokov, hej. Nikdy si tam nedávajte. Ja viem, že som robila, ale to bola moja chyba, takže chápete to. Dobre, nikdy, potom ďalšia rada, a asi ukazujte sa, asi keď začnete s YouTube, tak ukážte sa na veku, alebo buďte zahalení, hej. Asi najlepšie bude, keď budete zahalení, hej. Takže, ak chcete takéto ďalšie rady, tak napíšte dole do komentáru, hej, dole do komentáru a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čus!